Do posledného miesta zaplnené hľadisko kinosály Národného domu Štefánikovho v Brezovej pod Bradlom zažilo vo štvrtok 5. mája po dlhej dobe kultúrny zážitok v podaní žiakov hudobného odboru Brezovskej základnej umeleckej školy, ktorí sa na pódiu predstavili s koncertom Zo srdca venovaným všetkým mamám. Záver koncertu patril vystúpeniu novovzniknutého orchestra, ktorý tak povediac rozpálil celé publikum. V závere podujatia prišiel na pódium poďakovať žiakom a učiteľom základnej umeleckej školy a zablahoželať všetkým mamám primátor Brezovej Jaroslav Ciran. Tento koncert, pani riaditeľka, teda v spolupráci s nami sme organizovali pri príležitosti Dňa matiek, ktorý sa teda blíži a je v nedeľu. Tak dovolte, aby som vám všetkým našim drahým mamám a starým mamám vyslovil veľkú lásku, vďaku. Poďakovanie za vašu láskavosť, ochotu, trpezlivosť nekonečnú s nami, s deťmi a starými a so svojimi vnúkmi. A aby vás tie deti a vnúci len poslúchali, aby ste mali z nich veľkú radosť, aj keď sa niekedy vo vašich očiach objavia slzy, nech sú to len slzy šťastia. Takže želám vám všetko dobré všetkým, a ešte pekný zbytok dnešného večera. Ďakujem veľmi pekne.